nachádzame? Ahoj. Balený, bordel, niekto smetí, ale všetko sa nám pošlo do týchto troch kufrov. Ideme na stanicu a ideme na Shinkansen naspäť do Tokia. Let's go, let's go. Bude to zaujímavé, lebo máme 3 kufre, 2 ruksaky, úplne že strašne prebalení sme. Každý ten kufor má 123 kg. Bude to funny. A tento chlapec by ešte povedal, že asi poďme autobusom. No to určite, že nejdem. No, ideme asi metrom radšej. Dobre, ideme check-out 10 minút. Sme na hoteli, bolo to dosť náročné. Hoteli? Áno. Bolo to náročné, ale zvládli sme to. Normálne cesta z Kyoto sem, Shinkansen v pohode, ale jedna pani mi skoro amputovala nohy. Lebo si lahla normálne na maximum, ja som tam mal kufor. Potom sme došli sem, museli sme ešte hodinu čakať na check-in. Tak sme išli nakúpiť sladkosti do obchodu, čo nesieme domov. No idem zobrať paličky, ideme sa najesť a ideme na kárny. Takže tak, posledné 2 noci v Tokiu. To je izba 10 m2, paráda. Ideme na zraz. Teraz polhoďku metrom na Shinjuku. Tam nás nejaký týpek zoberie, čo nás dúfam nezabije a ideme Daikoku PA. Si ready? Som ready, som happy, jak dve grepy a ideme. Už sme tu, je extrémna zima, v aute bolo minus 10, takže dávame v 30 stupňoch horúcu kávu. Aha, zimami. A je tu ešte akože len pár aut na to, že typek hovoril, že piatky sú najviac crowded, tak zatiaľ tu akože není skoro nič, ale ešte je málo hodín, tak uvidíme. Dáme kávu a skúsim nejaké zábery dať. Povinnú výbavu. Ty máš lepší. Áno. Ty máš jaký fajnový. Ja mám normálne igelit, jak do koša. A ty máš normálne úplne luxusný plášť, ešte aj taký hrubý. OK, super. Daj si kapucu. Tá kapuca ešte vyzerá aj dobre. To, čo mám ja na sebe, vyzerá, keby som mal na sebe navlečený odpadkový kôš. Mega. A akože dosť turistov, že tu nevidím ani jedného Japonca. Akože... No asi, a ani to nie všetci. Takže akože je to dosť už taký dosť turistický spot. To je úplná fúlka, viac menej. Úplne, že super zážitok. Teraz sme v Shinjuku, prší. Ideme sa najesť a pôjdeme potom na hotel. Ideme si dať kari, nejaké dobré, čo som našiel, tak uvidíme, aké to bude. Je tu mega veľa ľudí, ale je to tu super.
OK. Vyzerá to dosť dobre. Ideme na to. Vybral som najlepšiu reštauráciu na Kari, kde chodia len miestni. Boli sme tam jediní turisti a bolo to perfektné. Taste test. Čo ho ukáž? No, ja neviem čo to je. Sú tam haky-baky. Proste nejaká, to by mal byť nejaký energetický nápoj. Nevieš? Cheers. Normálne, že farmaceutika alebo čo. Také zvláštne, no. Ale trošku jak liek. Ja neviem, že čo som mal o tom mysleť, lebo fakt to nevyzerá jak energetiak, alebo volá čo, ale trochu to chutí jak energetiak. Áno, ale on by mal byť nejaký, že zdravý. Dobre, som sa spenil. Čo hovoríš na Kimino na schody? Som extrémne šťastná, že som to videla. Som spokojná, bolo to super, ten shrine bol veľmi pekný, sme sa pomodlili a sme si kúpili Lucky Charms, takže myslím si, že je perfektný deň a ideme pomalinky na výstavu. Ale ja by som možno povedal, že ten shrine hore bol asi aj krajšie ako tie schody. Áno, hej. Sme v strede neviem čoho, je to jak New York, úplne crazy. No a ideme na bajkoch cez polku Tokia, na takýchto. Prší, fúka, ale vyzerá to super, už máme iba kúsok. Už sme odovzdali bajky, stalo to asi 7 € za hodinu jazdenia, čo je celkom dosť, ale zážitok 100%, že? Už sme tu je to pred nami, Team Lab Planets. Je to vlastne také niečo jak výstava, takých proste nejakých audio-vizuálnych vecí. Chodí sa tam bossy po vode, také niečo, také pekné na fotky a tak, a je to vlastne úplne na kraji Tokia. Chlor, strašne studená voda, tu je teda zem, jaj. Ale dobre to je zatiaľ. Dobrá je. Keď sa pozrieš úplne hore, tak to vyzerá, keby to máš tam vlastne odraz. Keby to je nekonečné, tam sú proste zrkadlá. Je celkom hlboká. To sú ryby. Jaj, to je papriky. Čo si blázen. Okay.
Teraz ideme na takú výhliadňu, ktorá je otvorená ešte hodinu, tak hádam to stihneme. Už by sme tam mali byť za chvíľu a malo by byť odtiaľ vidieť úplne, že celé Tokio z vrchu. A ešte k tomu, to je zadarmo. Tu sa nám aj premieta na budovu nové nejaké video, to je crazy. A akurát tam ideme, tam hore. Schádzame. Áno. Ideme na to, ideme to zvládnuť s týmito ťažkými kuframi. Raz, dva, tri. Chvala Bohu sú 3, nie 4, takže ideme. Regen pred odletom. Už sme to zvládli za chvíľu, máme let o 14:30, takže za hodinku. Takže dávame ešte masážne kreslo a čakáme už na gate. Potom ešte 6 hodín Tajvan. Užívaš, hej? Teraz sme už na letisku v Taipei, vyhodili nás na termináli, tuším 1. A my sme minule boli na termináli 2, tak sme sa znamená aj prešli, že sme prešli z jednotky na dvojku, lebo tu na toho je viacej, je to tu väčšie a je tu aj viacej reští, jedno to bolo také mŕtve. Ideme sa napapať. Máme jesť, mami? Máme jedlo. Tu je taká dumpling, tu máme ďalšie dumplingy. Tu máš bubble tea, to je polívka. To je dosť horúce, ale... Áno, ďalšie. Akože vyzerá to dobré. Tu by mal byť nejaký bubble tea, neviem či to sa prepichne, alebo to mám dať dole. Ne, nedávaj to dole. Prečo? Ty má bubble tea? Nie. Aha. Natočíš moju premiéru bubble teačka? Áno, to musíš, normálne ti to vysvetlím, hej. Prvý bubble tea v Toď máš toto. Týmto mám prepichnúť, hej? Áno, týmto máš prepichnúť, ale poriadno si to normálne chyť za hor a normálne to proste je tam presne tak, je to tam a košni a máš tam guličky. Pán Kramarík, čo hovoríte na bubble tea? To je zelený čaj. Idem do toho mekaču. Čo sa zdávaš hneď? No, už sme dojedli. Čo na to hovoríš? Aké to bolo? Dobre to bolo, ale ťažko sa to jedlo strašne. Taký akože zložitý spôsob toho, že musíš to prepichnúť, musíš to vysrpnúť, musíš to namočiť do polievky, potom to musíš chytiť do paličiek, potom to musíš zjesť. Zložitý spôsob, ale akože bolo to dobré, nebolo to najlepšie, ale bolo to v pohode za tú cenu. A6. Moonwalk. Get A6. Robí to niečo? No? Hej. Ďalej. Počkaj. Tenisky, Japonsko, 50 €. Dobre? Ponožky, neviem, New Yorker, 2 €. Tepláky, New Yorker, 10 €. Áno. Mikinka,
nepamätám. Fragile. Áno, ale extrémne milujem ju. Pod tým tričičku. Áno. New Yorker 5 €, sluchatička, Kaufland 20 € a to všetko. Už na sebe nič nemám. Je mi zlé. Bojím sa. Dúfam, že všetko bude fajn. Trošku mám krč. Neviem, obávam sa. Ale to je asi pred každým budeme takéto obávanie, takže... Ja sa teším. Už tam chcem byť. Ale sedíme v strede. Sme vykoumali, že sedíme v strede na 100%, takže to je také nič moc. No, proste sedíme v strede, že jak je ulička, nie, pri okne, potom je ulička, potom stred a ulička, tak my sedíme v strede a v tom strede je v strede. Takže úplne, že... Úplne v strede lietadla. Áno. Úplne v strede lietadla. Úplne, že... Neviem, v strede, jak sa dá. Maximálny stred lietadla. Čož není úplný ideál, ale nejak to zvládneme. Však je to iba koľko? 13 hodín, takže pohoda. Už máme za sebou check-out ráno o 9:00 japonského času. Cestu na metrom na Tokyo Station, z Tokyo Station Narita Expressom na Narita, potom odtiaľ prvý let z Tokia do Taipei. Teraz máme 5 hodín. 5 hodín sme tu boli a teraz čakáme a ideme na ďalších 13 hodín sa do letadla. Potom ešte musíme autobusom do Niu, ďalšia hodina a z Niu autom do Piešťan, ďalšia hodina. Takže ešte čo, tak 20 hodín asi ešte cestovania. Ale však, neviem, ja len dúfam, lebo vždycky to tak je, že keď sa ide domov, tak to pripadalo kratšie, hej? Je taký pocit, že je to kratšie, takže ja dúfam, že to budeme mať pocit, že to bude kratšie a bude to odsypať. Budeme spať. Vyzeráme k počkaň. Vyskúšaj to kreslo. In the center, you can follow us. Okay. Dali sme to. Áno. Kufre. Zima.